Šach vám prajeme od zmrzlinára. Deti, či viete, či má rád šachúrko? Meso s kostičkami alebo zmrzlinu? Zmrzlinu, pretože nemá zuby. Výborne, Miška. Za túto výbornú odpoveď ťa nezjem, ale dám si zmrzlinu od šéfka. Nie, nechaj moju zmrzlinu. Len sa pekne priznaj deťom, akú máš rád zmrzlinu. No, mám rád ovocnú, s kusami. No len to pekne povedz, dokončí šachúrko. Dospelí majú radi kusy ovocia a ja mám rád kusy pešiakov. No, hamba šachúrko, hamba hambova. A teraz sa priznaj, ty šéfko, ty máš rád akú zmrzlinu? Nie, ja to nebudem hovoriť, musím povedať. No, tak cesnakovú, niekedy si dám cibulkovú, alebo takú dobrú porovú mňamkovú.